Má 1030. Môžete prezidentku sa kúsiť? Dobre, takže môžeme ísť na to. Vážené dámy, vážení páni, otváram zasadnutie obecného zastupiteľstva Moravy, na čo vás všetkých vítam. Vítam aj prisediacich. Ja by som dnes v úvode uvedol až pred tým schválením programu zabezpečil ten nejaký bod, a to je zloženie súdu poslancov novozvolených. A potom sa mohli zapojiť aj do prerokovania a hlasovania programu. Takže by som pokračoval v tom druhom bode a potom si pokračoval v ďalších náležitostiach, ktoré sú potrebné v tomto rokovaní. Poprosil by som pánov poslancov Lukáša Veselinu a pána Šoltesa Jana, aby sa postavili. Ja prečítam sľub a potom podpíšete svoju. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Poprosil by som vás, slovičky sľubujem. A podpis, by som poprosil, aby ste prišli podpis sa Veselinu. Máme za sebou sľub, ktorý je bol potrebný a povinný k zloženiu a daného predpisu, aby boli pravoplatnými poslancami na zastupiteľstva. Pokračovali by sme ďalej. Dnešné rokovanie bolo zvolané pozvánkou a programom. Pozvánky si obdržali pravdepodobne všetci. Chcem sa spýtať, či má niekto nejaké doplnky do programu? Nech sa páči. Ako ďalej s tou našou uličkou, Rastala, Koška, Rastala, Rastala, Vôcovi, čiže kedy sa bude robiť, keď sme tam boli na poslednice s kolegom Kovárom, tak bol svedkom toho, čo bol svedkom. Ja si myslím, že toto môžeme potom v diskusii si povedať. Nie, dajme to do bodu, prečo otvorím diskusiu. No tak teda povedať, že dám do bodu, lebo... Ty sa povedal, aby som povedal nejaký návrh. Teda predkladám návrh. Dávam návrh. Jak to je potom ako správne? Urobiť uličku, alebo výstavbu ulice, alebo... Potom budeme rozprávať. Nech sa páči návrh bodu do programu. Návrh bodu do programu je výstavba oprava uličky smerom do lesu. Poprosil by som, za ktorý bod to dáme. Môže byť to za 6. bodom? Môže byť. Hej? Samozrejme. Vypočuli ste si návrh, nech sa páči, je potrebné hlasovať tento návrh, pani poslanci, ktorý je za, aby sme tento bod programu zaviedli do dnešného rokovania. Zdržal sa niekto, konštatujem, že bol schválený návrh. Poprosím ťa ešte raz text. Rekonštrukcia uličky smerom lesu. Dom
číslo 273. Tam býva môj otec, posledný dom. A iný tam býva môj otec. Dáme kamenčík, hej? No tam menšie môže byť, mal bývalú skládku, dole sa však oddychová zóna. Dobre, máme to tam. Má ešte niekto nejaký návrh? No ešte jeden ja mám, keď už môže obecná stránka, ako ďalej dnem. Dal som doslova rekonštrukciu obecnej stránky. No ešte zase chceme dať tiež tento bod? Áno, chceme dať, áno. Bod číslo. Ďalší, neviem, kde to dáte, ale rekonštrukcia obecnej stránky. Nech sa páči. Kto je za tento bod, aby sme tam dali do programu? Všetko. Takže asi niekto konštatuje, že tento bod programu bol naplne schválený. Dobre. Takže, Marčne, keď nemá nikto nič, dám hlasovať, kto je za program dnešného rokovania aj s týmto dvom bodom. Prečo by to bolo? Zdržal si niekto politiku, proti konštatujem, že program dnešného rokovania bol schválený. Pokračovali by sme ďalej, a to je bod 3, určenie zapisovateľa a overiteľa zapisnice voľba národnej komisie. Doposiaľ bolo tak, že zapisovateľom prebehu volebného obdobia bola pani Molnárová. Začína nové volebné obdobie, zložila sa nová štruktúra poslancov. Nechám na vás momentálne v tomto bode, aby sme rozhodli, či pani Molnárová bude vykonovať zapisovateľku, alebo niekto z vás, z radom z poslancov, aby vykonoval zapisovateľa. Nech sa páči, v ktorom tomto bode. Pani Molnárová si myslím, že má v tom prax, to je veľmi pokiaľ ja si myslím. Ja taktiež nevidím, robí to roky. Keby ste poskytli notebook radšej, by to malo najrychlejšie sa. Je problém s notebookom, či nechá notebook Bude v priebehu roka, by malo byť prebehnúť DOS a tam by sa mali objaviť počítače a jednotlivé. A je nejaký notebook tu na obci, ani jeden? Teraz hovorím. Určite nie je akože vôbec na obci, teraz v tomto čase nie. V tomto času nie. Takže by sa mohlo toto potom. Ale má prísť v rámci DOSu. Lebo by to pomohlo, mám si nahodil, že formu ide, dopisuje, nemusí teda všetko vypisovať a tak ďalej. Takže ja osobne by som tak navrhol, aby sme prijali uznesenie, že zapisovateľkom pre to obdobie, až keď by nám chýbovala pani Molnárová, bude pani Molnárová na zasadnutiach obecného zastupiteľstva. Kto je za? Ktože zásadní to konštatujem, že jeden svet schválený. Pokračovali by sme ďalším bodom, a to je overovateľa zapisnice. Za overovateľa zapisnice navrhujem poslankyňu Rašikovú a poslanca Kovára. Má niekto iný návrh? Až nedávam hlasovať za tento návrh. Zdržal sa mi to, volím to, preto konštatujem tiež, že to schválené. Ďalším bodom je to voľba návrhovej komisie. A návrhovú komisiu navrhuje poslanca Rusníkoviča, poslanca Veselého a poslanca Várušku. Má niekto iný návrh? Až nedávam hlasovať, kto je za tento návrh. Zdržal sa niekto, volím to, preto konštatujem, že komisia bude pracovať túto pozornosť. Máš popísané? Či môžeme pokračovať ďalej? Dobre, takže pokračovali by sme ďalej, a to je bod prerokovanie návrhov. Zriadenie komisí, voľba ich predsedov a členov. Obdržali ste písomnou formou zložených komisí, samozrejme, nie tam je aj celé komisie budú a aj predsedovia. Nech sa páči, otváram tomuto bodu diskusiu. Koľko vlastne komisí je? 4 či 5? Či koľko to je? 1, 2, 3, 4. Keby som chcel ešte jednu komisiu, bola komisia územného plánovania a výstavby, alebo eventuálne stavebnú komisiu, tam medzi nami, povedané, Mali sme, kedy bola, tuším. Lebo to by sme mali, ale
Tak nie, lebo chceme nejakú tú školku, či čo robiť a tak ďalej, a potom keď sú také menšie, také stavby tu vznikajú, nechcem povedať, jak proste, čo sú správne stavebnú komisii, keď si to, je to zakladané. Skúste to, ideme k sebe. Ja hovorím, že o stavebnej komisii by trebalo trošku porozmýšľať hlavne a Zo skúseností zo stavebných komisiách, ja som bol členom komisí stavebných, nevidím zmysel tých stavebných komisí. tak Je obecná rada, a po prípade len taký poznatok, že obecná rada by kľudne mohla túto komisiu zastúpiť. a keby tam boli akože bavme sa napríklad, že celý bol tento poslanec a potom boli takí ľudia, ktorí akože s tým robia, bavme sa, hej, z praxe, nemusia byť občanom politiky. Ale ja si myslím, že nemusia byť občanom tých komisí, ty si tých ľudí boli poznať, keď chceš. No takéto jednanie. Bol som na tých komisiách, a nevidel som vôbec ale tých komisí. Ideme školku stavať teraz, nie? Alebo také troška čo rozširovať. Čiže ja si myslím, že to je dosť taká naročená to, aby to akože my sme vedeli proste, máme tu všetci akože rozum všetky, a dáme sa je dobre. Tak daj koho pána, čo tomu rozumie. Môžeme prizvať. Si prizvieš nejakého pána Dobre, ja som dal na aplikát, nemáte tak akože. komisii. Nedá sa na to, čo to. Mal som návrh. Dajme hlasovať a uvidíme, že áno, alebo nie. Takže dám hlasovať, kto je za tento návrh, aby bola ešte zriadená komisia stavebná a územného plánovania kraja. Zdržal sa jeden proti. Kraja boli nestrný procek proti. Zdržal sa proti boli. Takže nebudem dávať hlasovať opačne. Komisia pre územné plánovanie, stavebná komisia nebola schválená. Takže pokračujeme ďalej. Nech sa páči k týmto komisiám. Až nemá nikto nič, ja by som poprosil, aby sme odsúhlasili najskôr do uznesenia, aby boli podchytené, že sa zriaďujú komisie, ktoré sú tu naučené. Nech sa páči. Dám hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto, bol niekto proti. Konštatujem, že komisie, ktoré sú tu na uvedené písomné forme, boli schválené. Za predsedov komisií, komisia na ochranu verejného záujmu je predsedom komisie Šonte Stanislav. Dám hlasovať, kto je za. Je nikto proti. Konštatujem, že to je schválený. A za členov komisii sú navrhovaní poslanec Rusinkovič Anton a poslanec Kováč Ľubomír. Kto je za? Zdržal sa niekto? Za ešte, Za? Takže nemusíme schválené. Ďalšia komisia, finančná komisia. Predsedom finančnej komisie je poslanec Šoltes Jan. Kto je za? Zdržal sa niekto, niekto proti. Konštatujem, že Šoltes Jan je schválený za predsed komisie. Za členov komisie sú navrhovaní Šoltes Stanislav a Hrea Stanislav. Kto je za? Zdržal sa niekto, proti. Konštatujem, že musíme schváliť. Na komisiu na ochranu verejného poriadku a životného prostredia je navrhovaný poslanec Josef William. Kto je za? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Zdržal sa alebo si bol proti? som sa zdržal. Pozerám tu vlastne to ako, že vlastne žrebovanie tých ľudí vlastne to prebehlo, povedzte mi akože. Na rade sme to... Zajímavé, že tu ste podvaja, akože kvázi vaši poslanci, hej, by ste mali prevahu v rozvokách. Komisie na ochranu, tu sme akože traja rôzni. No dobre. Tak, ja som mal to pripomienku, že Lukáš Veselý do Komisie verejného poriadku, pretože tá komisia vyžaduje si celejší pobyt v obci. Znám spomenul niektorý. Mám chvíľočku, keď môžem, pánové. My sme teraz momentálne schváľovali predsedu. Čiže predseda, som chcel vedieť, či je za, alebo je proti. Dobre. Pán Procek, si za, alebo si proti? Tak, akože potom, dobre, zoberiem tú funkciu, že vidím, že toto tu vaše. Takže na predsedu máme, hej? Miešanie. Predsedu, schválené. No a teraz na členov komisie, nech sa páči, sú poslanec Kováč Ľubomír a poslanec Veselý Lukáš. Ja by som neviem Lukáša uvaziť, ale predsa tá funkcia si vyžaduje byť v celejší pobyt v obci.
takže problém je ľudský vzťah a podobné veci. Takže keď som v finančnej komisii, tam sa to už rieši aj cez mobil, cez internet, takže môžete ja posunúť do finančnej komisie ani to dať do... Nie, už tam máme schválené, poprosím. Zmenu by som prosil. Už sme to schválili. Hovorím, že to, on tu nikdy nebude, to ťažko také komisie pracovať, keď nebude vedieť pomery sa vyjadrovať k tomu. Napísať aj tá odbornosť, tá komisia je. už aj tá odbornosť zostane bola opadenejšia. Urobíme presun, potom poslanca Veselinu dáme do kultúrnej komisie a poslanca Vaňušku dáme do komisie verejného poriadku. Že spod finančného, tam materiál už to je doma. A kultúrna komisia... Sa pohybujú financie a vy oddajte do kultúrnej komisii, ale dobre. Dobre. Máme schválené tieto. Však ja viem, že máte schválené. Tak potom ja sa zdám člena komisie. Nesúhlasím, zdám sa člena komisie. Počkaj, už sme to schválili. Tak dobre, zdám sa. Tak sa vzdá normálne do členstva a taký problém dá sa dneska, není problém. Ja ide odbornosť, a nie. Hej, teraz počúvaj, teraz poďme teraz, hej, povedať normálne, báme sa. Komisia má tam verejného zdaru, Šoltes Stanislav, Rusinkovič Kovač. Finančná komisia a... Ešte vedem schodu, ja nemali ste k tomu nič, nejaké pripomienky až teraz. Tak, lebo vidíme... Pretože ideme postupne dole. Samozrejme, zastavili sme sa na člena v komisii pre ochranu životného prostredia a verejného poriadku. Na poslanca Lukáša Veselinu. Je tam potrebné urobiť, keď súhlasí za mňa. Lebo on musí povedať. Môže pracovať v tejto komisii. Ja súhlasím. Ako dáva to zmysel. Dáva to zmysel, to má pravdu. Ja tiež hovorím, že nie. Takže idem spätne potom tedy, keď súhlasím. Zloženie komisie Kovač Ľubomír a Veselý Lukáš. Kto je za? Ale ako súhlasím s tou navrhovanou zmenou. Už na miesto Veselého je Vaňuška. Že nie som vhodný kandidát do komisie na do tejto, válme sa, hej, lebo tu nie si. Ako s tou pripomienkou, že tu nie som, súhlasím, čiže niekde inde. Viac menej nepomôžem. Momentálne tu nie som pre svoj komu. Tak treba povedať potom do prosím, mi sa páči do komisie vašej strany. Takže tu je výmena Vaňuška a Veselý medzi verejnou Češi. Tak ešte nedačím taký návrh. To chce ísť. Kto ešte, bože, ostal voľný v budovkách. Významnú funkciu postavať v komisii. Vaňuška môže vykonať tú funkciu, je tu v obci dla životné prostredie, to pozná verejného poriadku, tiež pozná, je tu, dá sa povedať. No, však dobre. Takže polovník, takže mu to je svedčí. Verejného poriadku, no, polovník. Takže urobíme zmenu teda za člena komisie urobíme výmenu, takže Branislav poslanec Vaňuška bude členom komisie pre ochranu verejného poriadku a životného prostredia. A kultúrnu komisiu potom doplníme namiesto pána Vaňušku, poslanca pána Veselého do kultúrnej komisie. Takže ešte raz, komisia na ochranu verejného poriadku a životného prostredia, členmi komisie Kovač Ľubomír a Vaňuška Branislav. Kto je za? Zdržal sa nikto? Bol nikto proti? Konštatujem, schválený. Takže kultúrnu komisiu je navrhovaná za predsedničku Lašiková Monika. Kto je za? Zdržal sa nikto? Bol nikto proti? Konštatujem, že je schválená. A túto zmenu robíme. A členovia komisie. Poslanec Veselý Lukáš, magister Ilčík Andrej, Bačová Kvetoslava, magister Hrbšák Peter. Kto je za? Zdržal sa niekto, bol nikto proti? Ty sa zdržal? A ja sa zdržal. Zdržal sa Veselý. Šoltes sa dal. Ostatný zámer. Ďakujem. Ďalším bodom je tiež písomnú formu, to máte pred sebou, rozhodne poslancov a jednotlivých obvodov pre funkčné obdobie 2014-2018. Nech sa páči, pokonám k tomu.
Povedzte mi nejaký kľúč na toto tu, akože rozdelenie tých, alebo ja som teraz skôr jak Stanohreja a on má Stanohreja, a nie, že by som teda akože mu to neprijal, ja mu prajem. Stanohreja ten bod mal. Čiže vy ste doplnili iba tých, ktorí tam nie sú. No však je nové obdobie. Presne dávo, že keď je nové obdobie, ponovíme. Keď sa napríklad sa bavili o... No však to nie je, Milo, to nie je. Ja sa pýtam, akože teraz bavíme, Ale vy teraz- povedzte mi ten kľúč, jak sa vlastne to rozdeluje. Tu je návrh. No, dobre, však ja sa pýtam, povedzte mi, ako viete, nechcem. Keď sa mať iný obvody, nech sa páči a znamení za ktorým poslancom. Tak keďže byť skôr Jankovi, Janko je tam prvý, čiže vlastne ide on prvý, no to ja neviem, či to je tak, že on tam ten človek je, že by to tak bolo, no. Neviem, či chcem veľa, alebo či chcem, ja to nerozumiem, to nemôže treba Janko mať niekde, morálne sú malé vôbec, ale to si neviem, že by tam bol, že tam bol. Ale pán poslanec Šoltes Jan, on má. Posledný dom až tam, kde býva. Odbíral to Šengrich. Šoltes, ja. Po tej strane, až Po pravej strane. no dobre, budem sa... Tu svoju časnú. Dobre, čo to je tak len iba o papierové roboty. Dobre. Beriem späť. Ja možno ešte výmenu môjho obvodu, dá sa povedať, s pánom Šoltesom Stanislavom. Ako? Že výmenu toho obvodu s Šoltesom Stanislavom. Vlastne on je tam Širochmana, Čižma, čiže to je zase pri ňom. Čiže len aby sa to prehodilo. Pán poslanec Šoltes Stanislav? Čiže tu robíme, ne? Máme ešte niečo k tomu bodu? A kde dám hlasovať, kde je za rozdelenie poslancov do jednotých obvodov. Písna je forma, ktorá bola predĺžená so zmenami. Ďalším bodom programu je plán zasadnutia obecného zastupiteľstva Morava na rok 2015. V tomto pláne máte tu písanú formou, sú navrhované dátumy zasadnutia obecného zastupiteľstva Morava. Robí sa to v trojmesačných intervaloch, čiže marec, september, december. Tieto termíny budú pre nás spravidla záväzné. Potrebujeme v tomto termíne, je možné tam textové časti, máte, že by sa to dalo posunúť zo strany mojej alebo zo strany vašich poslancov, že niekedy to môže výsť tak, že nevidie to, takže by sa to posunulo buď skôr alebo ďalej dopredu, dozadu, takto. A so začiatkom o 18. hodine, je to piatok, to sú hlavné zasadnutia obecného zastupiteľstva. Medzi tým samozrejme sa môžu konať obecné zastupiteľstva, ktoré sú nevyhnutne potrebné v niektorých veciach prerokovať, takže tie obecné zastupiteľstva môžu prebiehať aj medzi tými termíny. A to sú termíny ako hlavných zastupiteľstiev počas našho rokovania na tento rok. Nech sa páči, otváram potom diskusiu. Až nemá nikto nič, dám hlasovať, kto je. Na tento plán zasadnutia obecného zastupiteľstva zdržal sa niekto, oni chce proti ostatní. Ďalší bod je prerokovanie návrhu poslanca Ivana Proceka. Prerokovaniu. Čiže správa o kontrolnej činnosti, prepáčte, hlavného kontrolora obsahovaný na rok 2014, pani kontrolorka. Ďakujem. Čiže na základe zákona číslo 369 z roku 1999 o obecnom zriadení sme neskôrších predpisov predkladom obecnému zastupiteľstvu správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolora a obsahovaný za rok 2014. Pri svojej kontrolnej činnosti som nahľadala dokladom ako do iných dokumentov o rozsahu kontrolnej činnosti. Pri svojej kontrolnej činnosti sa postupovala podľa plánu kontrolnej činnosti na prvý polrok 2014 schváleného uznesenia zastupiteľstva Morava číslo 7/2014 z dňa 24.2.2014 a
a podľa plánu kontrolnej činnosti na 2. polovicu 2014 schváleného uznesenia obecného zastupiteľstva Moravánov číslo 61/2014 zo dňa 18.6.2014. Návrh plánu kontrolnej činnosti bol predložený obecnému zastupiteľstvu raz za 6 mesiacov a bol najskôr 15 dní pred prerokovaním zastupiteľstva zverejnený spôsobom obvyklým. Návrh plánu kontrolnej činnosti bol spracovaný s prihľadnutím na schválený rozsah pracovného úväzku hlavného kontrola obci schváleného uznesením obecného zastupiteľstva číslo 98/2013. Kontrola bola vykonávaná prevažne v tomto rozsahu. Kontrola zákonitosti, činnosti, hospodárnosti a efektivnosti pri hospodárení a nakladaní s majetkom a majetkovými právami obce, ako aj s majetkom, ktorý obec užíva podľa osobitných predpisov. Kontrola príjmov, výdavkov a finančných operácií obce, kontrola vykonania sťažností a petícií, kontrola dodržiavania predpisných záväzných právnych predpisov, vrátanie nariadení obce, kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva, kontrola dodržiavania interných predpisov obce a kontrola plnenia ďalšími ustanovenými osobnými predpismi. Odborné stanovisko k návrhu rozpočtu obce som vypracovala pred jeho schválením v obecnom zastupiteľstve dňa 29.10.2014. Dané stanovisko obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie uznesenie číslo 142/2014. Odborné stanovisko k návrhu záverečného účtu obce som vypracovala pred jeho schválením v obecnom zastupiteľstve a dňa 18.6.2014 dané stanovisko obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie uznesenie číslo 50/2014. Správa o výsledkoch kontroly bola predložená priamo obecnému zastupiteľstvu. Dňa 24.2.2014 bola obecnému zastupiteľstvu predložená správa o výsledkoch kontroly za rok 2013 a uznesením číslo 8/2014 bola daná správa zobraná na vedomie. Dňa 18.6.2014 bola obecnému zastupiteľstvu predložená správa o výsledkoch kontroly za január až marec 2014 a uznesením číslo 56/2014 bola zobraná na vedomie. Záverom správy bolo, že za prvý štvrťrok 2014 došlo k prekročeniu čerpania finančných prostriedkov. Dňa 25.9.2014 bola obecnému zastupiteľstvu predložená správa výsledkov kontroly a uznesením číslo 120/2014 bola zobraná na vedomie. Záverom správy bolo, že na základe fyzickej obliadky dlhodobého hmotného a nehmotného majetku a nakoľko sa blíži koniec funkčného obdobia na veľmi obecnému zastupiteľstvu vykonať mimoriadnu inventúru dlhodobého hmotného a nehmotného majetku. Obecné zastupiteľstvo na tom istom zasadnutí schválilo vykonanie mimoriadnej inventarizácie majetku a záväzkov a taktiež schválilo inventarizačnú komisiu. Dňa 29.10.2014 bola obecnému zastupiteľstvu predložená správa o výsledkoch kontroly za január až september 2014 a uznesením číslo 130/2014 bola zobraná na vedomie. Záverom bolo, že je nutné urobiť zmeny v rozpočte. Obecné zastupiteľstvo na tom istom zasadnutí, to je dňa 29.10.2014, schválilo zmeny rozpočtu uznesením číslo 131/2014 a 132/2014. Čo sa týka kontroly plnenia uznesení, tak kontrola plnenia uznesení bola predložená priamo obecnému zastupiteľstvu aj na jeho zasadnutia, a to dňa 24.2.2014 uznesením číslo 6/2014 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie informáciu o kontrole plnenia uznesení. Dňa 14.8.2014 uznesením číslo 94/2014 zobralo na vedomie kontrolu plnenia uznesení. A dňa 29.10.2014 uznesením číslo 129/2014 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Správa kontrolnej činnosti bola predložená obecnému zastupiteľstvu najmenej raz ročne, a to do 60 dní po uplynutí kalendárneho roku. Dňa 24.2.2014 uznesením číslo 9/2014 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu kontrolnej činnosti za rok 2013. Dňa 7.11.2014 uznesením číslo 156/2014 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu o kontrolnej činnosti za prvý polrok 2014. Taktiež som sa zúčastňovala zasadnutí finančných komisí a zasadnutia obecného zastupiteľstva. To je všetko z mojej strany v správe. Ďakujem. Nech sa páči, ako nám diskusiu. Správe. Ja to že to je strašne veľa údajov na malom priestore, ktoré... Ale dobre, že je to správa aj kontrolnej činnosti. Tam toľko som chcel, že to také trošku vie, že už... Dobre. Asi zhrnutie celého roka. Toto, že vieš, lebo to nie je akože správa, to je len súhrn toho, čo si robil, alebo čo si mal robiť, ale
Ale ja som aj ktoré pamätám sa o rozpočte, teraz v čom sme prekročili a v čom sme čerpali zle, také dačo. Toto bude na ďalšie zastupiteľstvo pripravené. Aha, tak potom povedz, takže rozpočet bude okreme. Tamto sa nebude volať správa o kontrolnej činnosti, ale správa o výsledkov kontroly. Dobre, tak to sa povedať skôr, lebo toto je samé cifry, čísla, dátumy a to také trošku nevieš. Dobre. Takže až nemá nikto nič tomu, ja by som do uznesenia, že zobrali sme na vedomie túto správu. Hej, poprosím. Na komisiu. Poprosil som ďalší bod, ktorý je tam. Čiže v súlade s ustanovením zákona 369 1990 o obecnom zriadení znení skočiť predpisov predkladom muslimu zastupiteľskú návrh plánu kontrolnej činnosti, hlavná kontrola akcionárovania prvý polovic 2015. Návrh plánu je spracovaný po mesiacoch január, február, márec, apríl, máj, jún 2015. Základom kontrolnou činnosťou pre všetky tieto mesiace je kontrola plnenia úloh súvisiaci s dodržiavaním predbežnej finančnej kontroly, to je kontrola príjmových a výdavkových pokladničných dokladov, bankových výpisov, a to sú zameranie, či každý doklad je potvrdený zodpovednou osobou, ktorou je zodpovedný vedúci orgán verejnej správy, zamestnanec zodpovedný za rozpočet verejného obstarávania a správu na jeho vklad do popisovej doklade, kontrola úplnosti a preukázateľnosti účtovných dokladov súvisiaci s kontrolovanou finančnou operáciou, a kontrola súľadu alebo finančných operácií so schváleným rozpočtom. To je vlastne základom pre každý mesiac, s tým, že v mesiaci január 2015 je tam naviac kontrola plnenia uznesení 31.12.2014, v mesiaci február 2015 je tam naviac spracovanie správy o kontrolnej činnosti za pochádzajúci rok, to je za rok 2014, v mesiaci apríl je tam naviac kontrola plnenia uznesení k 31.3.2015 a vypracovanie odborného stanoviska k návrhu záverečného účtu obce za rok 2014. V mesiaci máji je tam naviac vypracovanie návrhu plánu kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2015 a v mesiaci jún 2015 je tam naviac kontrola plnenia uznesení k 35.2015 a spracovanie správy o výsledkoch kontroly za časť roka 2015. Tento návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2015 bol spracovaný s prihľadnutím na schválený rozsah pracovného úväzku. Toľko z mojej strany. Ďakujem, otváram túto diskusiu. Ak nemá nikto nič, toto čas schváľne je tam. Do kontrolnej činnosti máme kontrolovať, takže dávam hlasovať, kto je za. Držal sa niekto? Trošku ruky hľadať. Bol niekto proti? Držal sa počujem. Ďakujem pekne. A teraz by sme pristúpili k ďalšiemu bodu, ktorý predložil zastupiteľstva pán poslanec Procek. Je to odpredaj prebytečného obecného majetku nehnuteľnosti majetku na Laščeku. Ako dôvody odpredaja uvádzam skutočnosť, že majetok obce sa má vyjadrovať a zhodnocovať a vo svojej celkovej hodnote zásadne nezmenšený ako. O danej nehnuteľnosti sa to nedá povedať. Už samotný dôvod zákupenia danej nehnuteľnosti bez riadnej prístupovej cesty u mne vzbudzuje dojem nehospodárneho nakladania s verejnými financiami. Uvedená nehnuteľnosť je v dezolátnom stave a je terajšia oprava a na zabezpečenie rukami je finančne jednotné pre obecnú kasu. Nakoľko si myslím, že pre danú nehnuteľnosť nie je možné nájsť jej rozumné využitie, jej odpredaj vyrieši veľa problémov. Aktuálne potom predložím, takže pán prekladateľ, nech sa páči, by som tých nevedel odozval. Tak tu máte fotky, to je teraz vyzerá, ja si myslím, že tam je nemá neviem, ako správanie. Ja chcem, alebo koľko to asi to stalo, keď to kupovali za x rokmi, koľko to stalo? 150 000 korun, či korun, ne? Aký bol zámer kúpiť toto objektu? Budovu, kde si pár metrov od Aký cesty. zámer, akým čelom ste kupovali asi? Čo bolo motivácia kúpiť takú budovu? Poslanci to schválili, aby sme Ja si videl zaslúžili. motiváciu, že čo bol zámer toho tej kúpy. Poslanci to schválili, aby tam nikto iný nekúpil, aby to sa odkúpil. Ale dobre, že to, čo ja to vám som mal, že dobre, že tam bol Kaliva, ktorý mal záujem eminentný, aj bol prvý v jednaní. To jednanie bolo prerušené obcov, kvôli čomu povedzme.
ako prerušená obca. Tak Janko mal už tam nejaké veci predjedané s tým velením tam. Ja si myslím, že tam bolo prijaté uznesenie obecného zastupiteľstva, schválilo odkúpenie. A aký bol dôvod odkúpenia kvôli čomu? Pokiaľ si ja pamätám, Jano na zastupiteľstve povedal, že nechce to kúpiť. Až potom. Čo tomu nasledovalo, neviem, ale na zastupiteľstve bola podaná informácia z jeho strany, že on už to kúpiť nechce. Kedy? Jak sme sa o tom bavili už na zastupiteľstve, že Keď už boli tie rokovania urobené už... Ja neviem, aké rokovania boli urobené. Ja sa hovorím, informácia poslanca bola taká, že on to kúpiť nechce. Prečo? To ja neviem. Dôvod sme sa nedozvedeli, ani že ste povedali, že už o tom nemá záujem. A vlastne teda dôvod kúpenia obcov, kvôli čomu to bolo kúpené obcov? Povedzte mi, na čo ste to kúpili, čo tam bolo ako zámer? Zámer bol jednoznačný. Aby to nekúpili, neprispôsobili občania. A dobre, tak počkaj, kúpili ste budovu, dobre, za veľké peniaze, teraz tá budova stojí, kátra a sú tam cigáni. Tam chodia. Pomaly. Počkaj, Vilo, na rozdiel, možno aj kvôli to, čo spomenul Libo, hovorí, že sú tam cigáni. Cigáni tam teraz, keď sú, prídu, odídu. Ale keby to kúpili cigáni, tak už ho to nedostane nikto, nikdy. Vznikol by tam nový tábor by tam vznikol, aký mám to je. Nejaké cigáni kúpili, majú dosť objektov v obciach takých fatálnych. Koľko rokov tá budova je kúpená, povedzme, stejne koľko 2 rokov? 4, 5? Ešte za Slovenský kľudný bol kúpovaný. Tak už dávno už. 2007. Čiže to je nejakých 8 rokov a tá budova za 8 rokov furt ide dole a dole. Neviem, lebo ja si, že toto je nič z toho už teraz. Lebo ani to neopravíš, ani to, čo tam dáš. Keď to tam nie je ani cesta prístupová poriadna je, no nie je bohužiaľ, ani tam niekedy nebude, kedy bola ešte tak. Ale taký, mňa cigáni to ešte na záver nevadia, my vedia, tí skôr, že sú v obci. Dobre, to už tak nerieš. To sú na záver cigáni. To sú fotky reálne, je to takové... Jedna strana, Taký môj teda postoj k takému toľko. To je budova, ktorá už nič nebude. Bude budem horšia, tak neviem. Je to môj náš. Jak sa tam nastavuje jedna vrchná za 2 Predať nejakým vhodným spôsobom za vhodnú cenu, nič viacej. Ale vhodným, čiže normálnym spôsobom teda podľa zákona, čiže urobiť nejaký odkaz na stránke, teda oznam, podmienky, a aspoň 2, 3, 4 podmienky došli a... No tak by som povedal, najprv by trebalo súhlasiť, že to predáme a potom ja by som to... Potom povedz si mi dať iný zámer, čo máte teda platiť s tým, čo by povedať. Nie, ja hovorím, že návrh je taký, že to predáme, to je ako tvoj návrh. To tam opraviť, je to predaj, priamy predaj. Je to verzia, možná je to priamy predaj. K tomu treba priamo predaju, treba vypracovať znalecký posudok, vyhodiť to vonku budovy a tak ďalej. Cena pod znalecký posudok nemôže si nič nevieš. No, kto sa prihlási, potom nech sa páči tu v zastupiteľstve, budeme riešiť, komu to. Aká bola cena, keď môžem sa pýtať? Aká bola cena? Čo? Ja neviem. Ja mám záujem, ale... Aha, či cenu neviem. Záleží od vás. Takto, keby to bolo možné normálne urobiť, hej, to do znalecký posudok. Tak, to bude vysoká cena. No tak tým bohužiaľ. Súdne znalci nepočúvajú. Dali sme pomaly koľko 6 000, nie 5 000 eur a pamätáme to tak koľko. To bohužiaľ, to teraz zabudne napísať. Potom sa Do 6. 5 000. 5 000, no nechcem tu, 5 či 6, to je jedno, rozumiem. Teraz to má cenu možno, že 2-3 maximálne. Ja sa to trebalo aj porozmýšľať, že kto by tam co chcel robiť, či by to bol nejaký prínos pre obec. Ale však počúvaj, Braňo, 8 rokov budova je, neviem. Dobre, ale nie tak myslím, že by to obecný úrad naďalej držal, ale proste hej, že keby boli aj viacerí záujemcovia, že co vlastne, či ja neznám, keby dačo tam vybudoval, alebo čo, či by to nemalo význam. Nemôže sa rozprávať, to si môžeme budovať, čo chce. V podstate hovoríš dobre, ale my sa musíme držať zákona, čiže keď tam je verejné obstarávania... Toto je pravda, hej, odsúhlašiť dopredu. Nemôžeme nejakého záujemcu vyradiť z toho záujmu okupovania. Dobre, takže príjmeme uznesenie, že keď súhlasíme s tým, že či nie je vôbec nejaký plán alebo niečo z obecného pohľadu, že sa s tým dalo robiť, už keď je tam investícia, možno nejaký nápad. Môžeme dať aj ľuďom, nech navrhnú, či by s tým chceli.
nejaké plány. Píše sa oznám, alebo čo, nikto sa neozve, kľudne môžeme Je tam postupovať, pitná voda. ozve sa na to. Keď sa to tak rozdiskutovalo, tak by som otvoril ďalší bod a to je žiadosť. Keď môžem, aby sme to Je dali tam pitná spolu. voda v tej budove. Je tam studňa, že je suchá. No, Nie, je tam Afrika. Hej. Je tam nejaký plyn tam asi, no tam. Nie, to je iba- to plyn ide, ale to je veľké postup, ne? To by tam bol dobrý, to je tam voda. Tam by som povedal, opraviť by sa to relatívne dalo. Ale udržať to funkčné, Ale dáš sa to. aby to nikto nepoškodzoval, tak to si neviem predstaviť. Počuť, dnes to opravíš a odvedí tam máš cigánov, znova všetko porozbíjajú. A na čo tak opravovať? Kvôli čomu by sa nemal počúvať, to je budova bez prístupovej cesty. Tak tam v prípade dáš, že chodíš po bláce, po vode. Bilo, prepáč, že či skočím No. do toho. Tam, takedy prístupová cesta bola. A My kde- sme tam mali a svoj kde je pozemok. teraz? Opýtaj sa podnikateľov, ktorí zaorali tú prístupovú cestu. Každému Tak je asi len málo. svoje tam pozemky majú Monika, si myslím, nie? Však došlo k úprave tým pozemkom. asi. Teraz došlo No. k úprave pozemkom, ale predtým nie. Predtým tam bola cesta z každej strany, však tam máš vždy No dobre, bývali na tom Monika, pozemku. počkaj, predávaš Oni tam bývali. predávaš teraz stavbu v takom stave, ako je. Teraz ich predávajú. Bohužiaľ, ale z toho, čo je, aký je stav, Neviem, právny. bol vlastníkom veci. No. V rámci pozemkových úprav je tam To už teraz navrhované. momentálne, ale v tom čase tá cesta tam mohla byť postavená na čierno. Neviem, či to tam bola, tak bolo vtedy, Ja neviem, to kde. bolo každému. Že bola tam cesta. Ja neviem, čo tam bolo. Polná cesta. Paka polná. Polná Čiže cesta. no ale to čia mohla byť vlastne, to nie je obsazné, že My každému. máme možnosť predaja, alebo dražbu, alebo priamým predajom. Cudzú pozemku, tak Hej, to neplatí. takže my takto by sme mali aj postupovať v týchto vecí. Tak to mohlo. Teraz to bude zlegalizované. Takže čím sme sa toho zbavili? Alebo dôvod hodného osobitného zreteľa. To je, To je možnosť. to je štát alebo nejaký, pre koho to je osobitný, čo to znamená? Osobitný zreteľ to znamená, keby mal ten fyzická osoba, že by tam mala časť pozemku a potrebuje že by Keď to to znamená, mal. to je budovať pozemku, či bez pozemku už. Všetko. Čo je Budova, pocit, či aj pozemku. kolo toho, čo je ten pozemok, čo vlastne Tam sú takí nakreslení, takže A keby ostal To je len pozemok, doma ten cip ku kanálu. Pozemok nie, Zahrada pozemok nie. s dvorom. s dvorom. No ten dvor a smerom ku kanálu, co je ten taký, jak je to tá, tu je máš tú šovu. No, tu je budova. Toto tu je oplotenie, hej, kolo tej budovy. Kolo kanála to ide. Ten pozemok tu je voľný. No hej, tak je to To spora. je súčasť toho. Čo tam je? A toto tu je ešte pozemok obecný. Ten sa. A ten sme teraz dostali v rámci pozemkových úprav, a ten nemôžeme predať. Však ani nechcem, ale práve, že to Hej. ten dvor... Ale na predaj je toto a toto by bol na predaj. Teraz. A budú samozrejme. Toto nemôžeme. To, čo je možné predávať, že nechcem nič najvyššie predávať, to, čo sa nedá, len proste, lebo tá budova, podľa mňa, už je dávno podenite. A čo by tam bolo hodné, až podľa teba? Neviem, hovorím, že nech sa vyjadri každý. Keď sa je to obecné, no tak... Jaké tam je rozmeriami toho, Určite, že tam myšlienka je to je dobrá, ale za 7 rokov sa nikdy nenašiel, Ale tak za nejak 7 mal rokov- záujem tam niečo urobiť. A ľudia Každý o tom bez vedel. výzvy určite nikto nič Každý o tom vedel, že to poďme, zrobme tam. Možno bude jeden návrh Ale zo však sa to 100, bude bude... Však schodný. Ako by si to chcel riešiť potom, to keď bude nejaký návrh, ako by si to chcel riešiť? Tak sa to prerokuje. No. Ale ako? Ale financie odkiaľ? Príde navrhovateľ a navrhne. Ja, kým nemám návrh, ja neviem posúdiť, že... Keď to bude v majetku obce, tak to musí obec... Nemôže tak to. Ale tak potom sa to dá cieľenie. Nedá sa deliť, som ti povedal, že to sa nedá. Tak sa to urobí presne tým spôsobom a ten, čo to navrhuje... Ja neviem, či... Ty si to nepochopil. Práve, že som to pochopil. Nepochopil si. Že máme možnosť, že to predáme a už to nebude obecné. Urobíme to zákonným spôsobom, ako to má byť. Alebo to necháme v obecnom a niečo Budeme to zveľaďovať. po prípade. No, Zatiaľ nikto z nás nemá žiadny návrh, ako by sme to mohli zatiaľ alebo čo s tým urobíme. Zatiaľ Pokiaľ to to stále. bude patriť z obcí, tak nikto tam do toho investovať nebude. Jaký škaň cudzí človek, že by investoval do Do toho môže investovať aj obec, len stačí ten dobrý nápad. Môžu sa na to získať prostriedky sociále z Únie alebo... Určite, že to Ale môže sa treba stať. ten A nápad. zase dostaneme do situácie, kto to tam potom udrží v takom stave zreguškovanom.
To je ten ďalší krok, ne? Musíme zistiť, čo s tým chceme urobiť. Čiže teraz je len jedna varianta, jeden uhol pohľadu, chceme sa toho zbaviť od predátorov. Je to jedna z možností, ako hovoríš, ale to dám možno jedna najrozumnejší, lebo my nedokážeme tú budovu tak odľahom extravilane podržať bez toho, aby tam nejakí vandáli nepoškodzovali. To stačí, že zoberie kameň a hodí ho do okna a konec. Tak aj začali. Najprv rozbijali okna. Aspoň z informácií, ktoré ja mám, ja som tam nebol osobne spomenúť. Neviem si to predstaviť. Potom by tam teda aj obecnú policiu zvedeli a trvalú službu. No ale to sa uvidí podľa toho návrhu. Zatiaľ nemáme žiadny návrh, ja nehovorím, že to musí prejsť. Možno za ten týždeň, 2 mesiace nikto neozná. Dobre, takže strata nebude. Môžem, ja teraz trošku do toho otvorím ďalší bod, a to je žiadosť o odkúpenie nehnuteľnosti pozemku stavby. Žiadateľ, magister Martin Regis a manželka doktorka Zuzana Megisová, obaja bytom Morovanie Lučkovce, čas Lučkovce 45. Obracame sa na vás so žiadosťou o odkúpenie nehnuteľnosti usadlosti pozemkov parciál 4813, 4814, 4815 a stavby sú písne číslo 97 v miestnom názve Haštík. Nehnuteľnosť ležiaca v katastrálnom území Moravany spĺňa podmienky na využitie pre oblasť včelárenia. Sme chovateľmi včelstva, ktoré máme umiestnené extraviálne obce Lučkovce a Moravany. Našim zámerom je vybudovanie vzorovej včelnice. Zapojíme sa do súťaže budovania ukážkových včelnic nižšieho typu, dotovaných formou Európskej únie podľa smernice číslo 1/2012, číslo 31/2011. Rekonštrukciou budovy vytvoríme podmienky pre organizovanie včelárskych školení a podujatí ako včelárska nedeľa, ktorú ako člen výboru Slovenského zväzu včelárov Michalovce organizujeme mimo nášho pôsobenia. Včelárska farma prispieje k rekultivácii pôdy a prostredia operovaciou činnosťou a výsadbou nektárodajných rastlín a drevín. Za súhlasné stanovisko od predajných možností ďakujeme. Tá žiadosť je skôr tiež tak ako zámer, ktorý by tam mohol byť. Presne na to som mal na mysli. Ale hovorím, oni to dali k nohom svojim. Keby sme dali priamy predaj. Ja nehovorím, že to isté urobiť, ale že to je napríklad ten spôsob, akým sa to dá. Čiže... Ale ja nemal toho, že nebude zámer možno aj lepší. Ja len sa stavím to, že toto nám túto udrží v danom priestore, aby to sa nepoškodovalo. Buďme si úplne mládež, mali 2 kultúrne domy prevádzkujú, chcete vyslaviť a riadne zobrať peniaze. Taká obec si mal pravdu za kultúrne domy, mala aj takým poškodovateľom. Že my dostane to na svojom. To je krásny zámer, ja si myslím, že zámer to nemôže mať ako pán Megis. Ja súhlasím zámer. To už ani býva tu má to blízko, tam to nejakom Michalčanovi, zapolkať aj za nejakom Košťanovi a čaj majú, vieme, to beží potom tých mafiánskych klubov. Máme našho človeka. Zaberiem fondy a potom budeme mať aj pozornosť. Konečne sa to zváľa, Konečnom dôsledku budete o tom rozhodovať. Že jak z obci človek. Včelky, to je už chtela vec, na podporiť takú myšlienku. Keby náhodou. Tak úplne sa zamúšim tak. Kde je napísať nejaký Košičan, nám to vystavuje z Fulči alebo z mesta Šíce Cigánov. Je to napísané taký, tam nemôže byť. A on získa bytov. Kapitolku, centrum mesta Košic. Aj také fyzické. Alebo byt. Takže to nám to rekol. Ja vám poviem ďalšiu vec. My rozhodneme, komu predáme. Dobre, pán Megis z toho vstúpi. Príde k iný človek, čo si myslí, že je fér, zrobí, čo má zámer, za polka sa vyplňujete nejaký. Pán Megis, keď má záujem o toho, tak on to neostúpi. Tak preto, ja myslím, že my musíme robiť tento postup. Ja mi predávam. Ide to. A ktorí sa nahlasia a zámer, my rozhodneme o zámere. Ale tá vyššia berie. Neberie vyššia. No, neviem. Či nenapadne, ak Pavlík napadol Slovenskú vládu. Priamy predaj je, aby bola vyššia cena od znaleckého posudku. Nič viac. No, ja viem, to bude smutné, lebo to bude pod cenu, tak sme to kúpili, no bohužiaľ, ale to bude ten osud tých 8 rokov. Môže byť, nemusí byť. Neviem. No, chcem to na oca, ako dá, čo teraz ti dá na ňu 5,5 tisíc eur.
Toto by som tak... Dobre, bodaj by si mal pravdu. Dobre. Nevieme, my už hovoríme dopredu, nevieme, čo sa bude. Toto je možnosť, aby sme takto týmto spôsobom išli priamým predajom, čiže náležský posudok na základe náležského posudku. A zámer, hej, samozrejme zámer, dôležitý je zámer. A vy rozhodnete, komu sa to dá. Ja tak... Ty dávaš toto svoje ako návrh? Bude diskusiu mesačnú, že kto by chcel dať čo tu z toho urobiť. Alebo aby vlastne obyvateľia vedeli, že sa môžu podieľať svojim návrhom na spôsobe na budúcom fungovania vedovie. Však dobre, len máme sa tuto ostane na tej obci to financovať. Na tom človeku, to má takú invenciu v hlave, povie, že chcete mať, bože, chyba, no tá obec to musí financovať. Už či jedno, či to svoje, alebo z fondov. Bude sa chcieť mať bar. Tak pýtam sa aj obrázne, to je jedno, aj keď dáme takú myšlienku dňa, ale potom to treba aj realizovať. Nie z jeho, ale z našich peniazí. No ale keď je to obecný majetok, tak môže do toho hovoriť každý. Je Lukáš, dobre, ja to... Ale ja si myslím, to bol prvý návrh o predaj. Stále si hlasujem prvom návrhu. To bol prvý návrh o predaj. Že dohodnú spolu, jedine vtedy, že môže hlasovať toho návrhu a po prvom, keď vynošie svojho vzda. Dobre, ja súhlasím, ale som prispel svoj návrh. Vieš, máme sa, to treba opraviť za veľké peniaze, minimálne za... Zbytočne máme tých objektov, 3 hovoríme väčší, však objektov plne stať, ale už sa s nevyužite, toto tu nevyužite. Počúvaj Lukáš, 8 rokov, tu tam akože chátra a nikto z obce a už nikto šupí. Keby takto chcel, tak už vyššie pozval. Dobre, takže vážení, ideme, aby sme nehovorili, bo už nepakujeme, bol daný návrh, aby sme túto nehnuteľnosť odpredali. Zmysle platných predpisov. Tu potom dám uznesenie. Zámer predať svoj majetok, ja mi predajú. Toto je dôležité. A potom starosta pripravil som tie podklady, ktoré k tomu treba. Čiže priamým predajom to komplet pôjde. To sa nahlasí, potom komisia, ktorá bude otvárať obálky a poslanci rozhodnú. Toto nezápalka bude. Asi pravdepodobne. Ale poslanci rozhodnú, ale dôležité je zámer. Dôležitý bude zámer. O toto, tam si budeme prizvukovať zámer. Dobre? Takže kto je za, aby sme odpredali? Zdržal sa niekto? Bol niekto proti? Zdržal sa, aby sme nedosili. A teraz do uznesenia dáme, že sa schváľuje zámer predať svoj majetok priamým predajom. Hej? Priamým predajom. A to už rozpíšeme tam. Ale dôležité je, aby bolo zastupiteľstvo odnesenie priamým predajom. Podľa paragrafu 9 dostali 2 písmena A a C, spojení s paragrafom 9a, odstavec písmena, odstavec 1 písmena C. To sa rozpíše už k tomu, aj plus hovoríme o týchto dvoch pozemkoch, hej, a budova. Je tento pozemok ďalej, tieto dva, čo sú tam budova. A ďalej by som poprosil, žiadam starostu obce Moravany zverejniť zámer predaja rodinného domu a pozemkov na úradnej tabuli obce a iných dostupných zákonov podpísaných. Či termín nejaký, má nejaké termíny tam, alebo jak? Kedy potrebujete sa vyjadriť? 11. júla sa podáva žiadosť. Žiadosť je, akým to zapíše, tak je. Ja musím najsám robiť ten znalecký posudok, čo sa robí, a na základe toho potom vypíšeme ten záver. Tam je 15 dní, nie? A tam je 15 dní potom. Takže v priebehu budúceho týždňa, keď to zadáme pondelok, že mi znalecký, keď bude v ten čase, že by pripravil a vy to potom budeš. Dobre, takže tento bod by sme mali zatvorený. Ďalší bod k prerokovaniu od poslanca Proceka je nasvietenie v vrchnej časti rímskokatolického kostola obci Moravany. Rímskokatolický kostol patrí nesporne k dominantám našej obce a preto si myslím, že si zaslúži nasvietenie a tým zvýraznenie svojej dominancie. Nasvietenie obecnej dominancie
sú dnes už bežnou súčasťou mnohých obcí aj v našom okolí. Samotné nasvietenie vrchnej časti kostola je možné zrealizovať vhodným nasmerovaním dvoch halogénových lamp do stĺpov obecného osvetlenia, ktoré sa nachádzajú pred samotným kostolom. Nakoľko by sa jednalo o nasvietenie vhodnej časti kostola do stĺpov obecného osvetlenia, myslím si, že tým nebudú zasiahnuté okolité domácnosti. Nech sa páči, pán prekladateľ. Všetko je napísané v žiadosti, myslím, tak na tejto tomu treba nič. Napísané jasne, stručne, čo som celkom povedal. Dobre. Nech sa páči, otváram diskusiu. Niekto je stejno svietení, si nám si písal vrchnú časť terénneho osvetlenia. To je z tých stĺpov? Tých takých betónových, čo tam sú dva predtým, nie? Také sú tam betónové. Tam tých lampy, tuším, že sú na tú stranu. Pozeral som nasvietenia týchto kostolov, čo tu máme najbližšie v našej okolici a všetci sú podsvietené od spodu. Ale celé sú vrátené. To znamená odzadu, lebo to je zase môj názor osobný alebo pohľad. Tým, že nasvietime vrchnú časť, nasvietime holý múr a strechu, nič viac. Lebo nič tam iné nie je. Nie sú tam zvony viditeľné, nie je tam nič také. Proste ten osvietenie toho kostola, keď má byť, tak nech bude nasvietené ako celok od spodu. Aj to je možno za to. Ale nie tým, že nasvietíme vrchnú časť. Aj to je čistým nebránim. Čistým občania súhlasia. Lebo nechcel by som tam bývať ja osobne potom. Ja si myslím, že osvietenie zo spodu nemá význam, lebo ten kostol má takú polohu, že to nebude vidno zo spodu, že osvetlenie. Keď to dáš z vrchu, čiže vlastne koľko má takých 100 metrov, 12? 6 metrov, 8, 6. A dáš to hore, akože na tú kúpolu vlastne, na tú zvonicu, tak neviem, ja tak Inak to je vyššie ako psi kostol, tam je to vidno z spodu, u nás to nemá, že u nás vidno z spodu, nebude vidno. Práve, že či vôbec má vidno nasvietiť ten kostol, lebo je v takej polohe, ten kostol je priamo vsadený medzirodenným prírodným domom. Ale keď tu počuje, keď sa dáš to hore, smeruješ to, vlastne to pôjde mimo domu, No malo by to vidno zo to hore, pôjde sa nepôjde do domu, to je hore. Si istý? Ale z dola musí svietiť, lebo keď dá z hora, tam bude svietiť Ale z tých stĺpov, čo sú, je stĺp a na konci stĺpu hore, tu sú lampy na cestu a v druhej strane stĺpu namieriť to hore. Iba vlastne domy sú mimo toho. Ale tam tie stĺpy nie sú ďaleko. Nie. Bude mať veľký rozsah. Však na tým To nevidím reálne, ako ja v tom viem. Lebo to taký svetla veľký Ale náhľad. svietenie je tak z dolu, jak je všade. Ono, väžu vidno z cesty väžu, ona je akurát medzi stromami odkrytá. Čiže je tam viditeľná, to by malo zmysel, že bude ju vidno. Ale ten spôsob osvetlenia musí ísť spod väže, aby to išlo do vrchu, aby väža bola viditeľná. Lebo tak, keď sa zasvietí, tam bude vidno všetko, tiene od stromov. A ten podstatný stromov, to je mimo stromov. ale to svetlo bude. To je široký rozptyl toho svetla. Ono sa nedá tak, lebo keď to bude úplne svetelný lúč, tak sa bude vidno na vrchu. Lúčové lampy sú úzke, nie sú široké, nie sú halogénne, lúčové svetla, čo sú mierené presne, čiže sú úzke a jedno na jeden bod. No dobre. Dneska je to viacej tých možností, nie že to lampa, že proste lampa má 18 metrov. Skúsme na to zobrať nejakého odborníka, že by nám poradil. Napríklad. Hej, a podľa toho potom by sme sa mohli. Máme je to pekné nasvietené kostoly, len na... Lebo už keď ju robiť, niekto stojí za Tak bohužiaľ máme kostol mimo hlavné. Nie každý môže mať. Ono je to viditeľné, bude to viditeľné, lebo aj cez deň tú väžu vidno. Ona je aj tak medzi stromami, že je vidno. Tam sú stromy. Takže s tým nemôžem. Všade to majú samotný, majú sa platiť je tu dominanta. Máme tu poslanca, elektrika a neporozdumuje, co je jak. Že co jak by to bolo dobre. A spýtať sa zároveň tých občanov, čo bývajú v Redách, či vlastne by im to... A Šimčák dovolí určite. Šimčák nie, ale ja bude... Možno to bude tak, že to svetlo bude svítiť až... To pôjde smerom hore, to pôjde rovno. Dobre, ale tým, že svetlo končí pri veži a koniec, ale sa to bude hore, tam komu akože bude vadiť. Ale však odraz toho je, však tam svietíš, potom sa to rozplynie mimo toho. Neviem, treba sa spýtať, ale... To je ako osobu znalu v tej problematike. Že to je viac. No svetelný smog je problém. Pretože teda to je rozpové svetla, ktoré sa snažia, aby to svetlo sa vyšírilo. Nech sa páči, taký návrh. Je to pekné, no ale... Treba by fakt. Máme sme motorované.
Ja to Cernovišťa, keď vidíte, krásne vidno toto, hej, zdaleka vidno. Myslím, že treba aj farára osloviť, či s tým súhlasí. Toto práve, aké je stanovisko, či by bolo debatované s tým farárom, či oni nemajú dáčo myšlienku. To by či súhlasí. Druhá varianta v tom, že potom máme. Koľko tam toho je? A čakaj, potom treba údržbu, revíziu každých 6 mesiacov. Čo? To musíš. Čo? To je nejaká vždy. To je z časov bežného, to čo je verejné, to je. Není na čo extra. Ja neviem, daj po pána, čo tomu rozumiem. No neviem. Farári, keď chcejú, to chce za nejaké peniaze, tedy sú spokojní, keď chcejú, a potom my aj tedy spokojní. Ja oni osobne si myslím, že proti tomu nebudú, oni s tým nemajú diskutovať, to je to úplne jedno. Či tu v noci švicíme na kostole, alebo nešvicíme. Áno. No, komu noci ne, samú noci nie. Nikto má. Keď bude ísť na nočnú omšu, či čo? Spoločná, ktorá už nie je. Ja keď môžem, ja by som mala ešte takú pripomienku, že prečo len rimokatolícky kostol? Ja súhlasím. Moravany majú ešte aj reformovaný kostol a Učkovce takisto kostol. Už keď si dal návrh, mohol si napísať, že osvetlenie kostolov v našej obci. Napísal si ja som dal kostol. rimokatolícky, keď trošku bolo živšie Moravany. No, v poriadku, ja... Nič viacej, dobre. Len hovorím, Toto že je máme tu môj viac návrh, tým kostolov. skončím debatu. Máme tu viac kostolov. Dobre, Už keď a potom dajte ďalšie návrhy. Návrhy sú dané, že ešte postojí viacej, ale musíme robiť ešte ďalšie Najprv vôbec, či dajte, to má zmysel. No. Ale niekto nám to musí povedať. No, toho pána nejakého. Osobu nejakú, ktorá volím ja, a niekto pozrie na to a povie, áno, tak by to mohlo byť. Potom zhodnotí po stránke, po tejto, je to možné, bytočne, nie, ale rozumiem. Šikovného pána, a teraz som to dať od drahého a je to poriešené. Ja ich s tým súhlasím. Ja by som si tak myslel, pán poslanec Procek, že keď si vyšiel s týmto návrhom, že by si to mohol zobrať za svoje, že niekoho zabezpečiť, že... Zoberiem človeka, ktorý potom bude zlý, tak potom neviem koho. Dobre, dobre, človeka, ktorý príde a urobí nám určitý návrh. Hej? A podľa toho. Ale kostol všetky, či jeden kostol? Všetky tri dáme. Dobre. Už keď urobíme to všetky tri, lebo predsa. Dobre, všetko sa nehádam. Ale treba aj posúdiť, že či pri všetkých troch to bude viditeľné. Podný spôsob. Lučkovci asi na... Ale povedz, že Lučkovci je putať, že pozor z vodičov, či sa nevie napríklad smieš doma, je to tak, že sa nemôžeme spraviť. Veď všetci si naozaj. Ale ja si myslím, keď to tak rozvitlené, že tam nebude. Keď príde tam so zborníkom a on na to pozrie, tak on nemá už nejakú zborníku. Ale my sme zapadli sa za svojho Tak máš ľubúček a robiť dobre. Súhlasíš? Súhlasíš s tým? Takže príjmeme uznesenie. Dobre. Obecné zastupiteľstvo. Ale tam je poslancovi Procekovi ukázať za hodnú. Zabezpečiť. Dáme štúdiu, alebo tak určitý návrh. Návrh riešenia. Možné riešenie. Osvetlenia kostolov. Dáme všetky komplet. Kultúrnych pamiatok. Pozatvorky kostoly, Moravany, rimokatolícky, Moravany, reformované cirkvi a Učkovce, rimokatolícky. Termín? To kedy je schôdza? Mesiac. O mesiac. No, to je schôdza. Bude čas, hej? Stačí. Rovná taká, už 90-ka. Ešte to nesíne, to prevedia nebude. Ja nebude nič. Takže dám hlasovať, kto je za tento návrh. Držal si niekto veľko, už také môže. No to schválne. Takže my sme pokračovali ďalej a to je tá žiadosť pána Megisa, alebo manžela Megisovi ohľadom od predaja nehnuteľnosti. Čiže pán Megis, stanovisko pôjde z tejto žiadosti, že obec dá zámer na odpredaj
nehnuteľnosti, tam sa môžeš ako prihlásiť a dáš plné pre. Vy to máš do júla, nie? To potrebujete vy, kebyže... Do 11. júla. Čiže to treba do minimálne 11. júla. Už mám, by som mal mať. Čiže maximálne niekedy polovičke júna. V maji, konci do maja. Mne teraz ten znalecký posudok, aby som si skoro mal a možno, že vyhodí 15 dní potom tá lehota je. Pravdepodobne dáme sa skoro Do 27. marca by sme to mali stihnúť, že by sme na 15 dní vyvesili a potom už otvárajme balkón, že už... A ten znalecký posudok to koľko trvá? No musíme zadať na jednom znalca, či znalci sú. Týždeň. Realitky mi to chodilo, bude to také. Ja nemám niekoho znovu, že by som myslel. Tá, čo ty máš z toho doma? Takže takto, hej? Poď aj odpovedť potom na túto žiadosť. Což je? Jak jest na dole. Gaz do toho. Ono trojkovaná žiadosť, že sú zabezpečení. Budem sa odpovedať pomáhať. Hej? Pokračovali by sme ďalej a to je ďalší bod, ktorý sme doplňovali, rekonštrukcia uličky Kamenčík. Takže nech sa páči. Napríklad tým, že iné uličky boli urobené, však pekne všetko, len čo s tou našou uličkou, prečo práve ona ostala, či neboli peniaze už vtedy, či počkáme si v roku 2020 na urobenú čovku, či na čo, neviem, toto chcem vedieť, že čo vlastne No, presne je to, že stredom cesty ide kanalizácia. Toto je to. A v tých iných uličkách nepôjde tam nikdy kanál? Nie. Stredom cesty ide priamo kanalizácia. Kebyže sa stáva kanál od zajtra, že príde bagel, tak kopne, nie je problém. Ale dobre vieš, ak to je, že ešte len teraz pošlú výzvu, čím vôbec skláda vodárne, to je plánovacie v dobe 2014-2020. Či to môže byť prospäte 6 rokov, hej? Môže, nemusí. No, máme sa, že môže byť. My skôr hovoríme o tom, ako by sme to mohli zabezpečiť. Ja som rozprával s otcom tvojim, my sme sa bavili na tú tému. Skôr by išlo o to, že by tá voda z hora, z kopca, čo ide. Voda už je ten ako kvázi pridaný k tomu produktu, ale dáme sa po kvalite vozovky, ktorý skôr toto by trebalo zabezpečiť, že by sa nezhoršovala tá vozovka. Ešte tam my sme toto spolu rozprávali. Aby tá voda nešla do tejto uličky. Neviem teda, či sa bavíme o tej istej veci, bavím sa o tej istej kvalite vozovky, jak majú uličky napríklad ku Cigánom, ku Michalkovým, oni sa asi iní. Dobre, v poriadku. Máme sa čo? V poriadku, my sme dobre, v poriadku. Nech sa páči, vyjadrite sa poslanci. Ja som tam bol tedy pozrieť, tá voda tam pretikala. Ja som svoj názor už povedal, tam jednoznačne treba na tam aspoň tenký koberec asfaltu, ktorý ešte, aj keď sa rozkrope, keď sú revitalizácia, to sa znova opraví. Jak to opraví po všetkých cestách. Ráno rozkopali prík celého Ranova a znali tam dať doplný asfalt. Firma, ktorá bude robiť kanál, je povinná dať doplný asfalt. Čiže keď tam dáme asfalt, my nemali by sme byť oniť. Aj predošli, čo my má asfalt? Dáme sa, cesty sú robiané, sú obrobníky všade. Tá ulička je horšia od tých druhých uličok? Nie, mne ako osobne aspoň ten asfalt tam dať normálne. A potom, co bude aspoň, čo robí voda? Tak to ostane ďalších 100 rokov, keď teraz to neurobíš. Myslím si. No, ja proste nebudem si povedať, že hovorím, že jednoznačne tam treba niečo urobiť. Tak tá ulička nemá žalostné zriekanie. Neviem názor. Sa páči, ďalšie si vyjadriť. To je predsa chod na básik, to je každá časť našej obce. Zváži aj toto. Použili kompletnú rekonštrukciu a potom treba aj vydržiť príkop. Plus ďalšie, tam je tie problémy veľký a dosť ten problém vypukli, je šírka pozemku, šírka cesty kolo. Vieš, kolo tvojho otca, on išiel trošku ďalej, ešte myslím, tvoj otec. Nie? Vo svojom je otec? On dokonca asi mi sa mi hovoril, že aj tento šok. Najúžší bod tam je 6,20, musí byť šírka. 6,20, to som šerom povedal. Treba to dať zamerať. No, tam je to od 7,5 do 6,20, tak celkom akože ide do takého, je to potom čiže 6,20.
Nie, v potrube, aké je do kanála plánované. Jasne, to si že sme položili potrube. Teraz plastové potrube do zeme, robiť cestu, to je jedno, pripravené kanál. Lebo prakticky tam pripojky nie sú, až Vasil 3. A potom hore 1, 2, 3 alebo 4? 1, 3. Kedy domy sú tam? Hore sú Ščur, no, otec Čeklovský a Ščur, hej. 3 a dole potom jeden váš. Aký tam potrebuje, tam podľa mňa asi... Či by nebolo dobré, už keď urobí tú cestu, keď už máme spraviť, tak ju spravíme tak. Pripraviť ju. Že tam dáme do 6 libky, ak je naplánované v kanalizácii potrubie, potom je 200 000 penieží a už ulička hotová. Len, či potom bude možné zo strany vodárny, alebo chcú uzaviť kanál, či ako uznajú to potrubie, či budú súhlasiť s tým, že to bude neuznajú. A koľko sa plánovaný priemer v tej projekte? Musel by som vybrať projekt. No a potom ešte som rozmýšľal nad jednou variantou, odkúpiť meter pozemku z tej Vašilových záhrady a pušiť sa na to. Príklad tam už naplánovali po tej cesty. Na projektu je pri každej stavbe možná. Ako meter, jak meter? On celý dlhšie. Koldraj. Tam pôjdeš do spolu. Ale zase prídeš do toho, musíš do cesty. Ale už len úsek tie cesty. Ale už koľko musíš do cesty. Ale že už len úsek. Ale to je... Sa porozprávať s týmito zvodármi, že ak je tam plánovaný priemer na tie rúry a proste hovorí sa pripraviť to, opäť pripraviť to, po keru, na silu. Čo to je elektrika tu? Keď ste budú súhlašiť. Tam je elektrika v strede uličky. Toto je tam. A tam je toto, tam je plyn. Máš vodu, plyn, mám v Rigore, vodu, plyn máš. A potom je tam potom projekt. A potom máš, ako? A však keď tam už je taký projekt robený projekt. Je. A potom napravo máš kábel, ktorý ide elektrina, čiže v prostredku je to voda. Tam to potom je jasné, musí zem, to musí ísť, čiže tam nie je veľa možností, keď aj tu je dačo, tak tam, alebo neviem. To je to hlavný projekt tam. Nidiak. Ten pán ide. Košicek. Takže isto poznáš, tak nech sa vyjadri k tomu, že či to bolo veľký teda zásah do jeho projektu, jak autora projektu, robiť aj tú prípravu, teda, alebo do toho urobiť už takto vlastne na ostrov, urobiť tú prípraviť to, dať to do nejakého bodu tam na kere a už tam potom už nech to povie história, keď sa postaví bytom. Či 2014 alebo až 20. Nie, lebo tá ulička je v takom stave, však ja neviem prečo tak akože, ja viem prečo tak to ostalo, ale dobre, my tu teraz neriešime. Takže, lebo tam keď máš ísť po menšom daždi a máš ísť v topánkach, tak... Keď v topánkach po menšom daždi, to značí, že to blato, ktoré zvára pribýva. No ale tam vieš, ako keď im to jedno, oni proste idú z toho stavky a musia... To sa musí zabezpečiť, nižšia tá voda, čiže prekopať cestu, zachytne ten vyrobiť, žľavy. Ale kde prekopeš? Hore. Okolo bývalej Ovčarny, ale z toho kopca... Nie, tu sa za pozemkom vašich. Tam môžeš prekopať cestu. Však môžeme, ja sa tam. Lebo tá elektrina už ide mimo toho, tam už môžeš prekopať cestu, že tam zachytne urobiť tú cestu, ak tu sa urobilo toto. Normálne prepad zrobiť. A potom ten kanál, ale kde poď ten kanál, keď ten, máme sa, ide kanál, hej, proste tam po tým príde v liške a skončí cez Keru a tam ďalej, kde skončí. Toto nastavilo, ale nie. Ktorý? Ten, čo je kolo stane, nie? Ten kanál, nie? Čo kopete, čo je metr navyše. Hej, to je ten, taký, čo je popri zahrade. Kolo teba ide kolo Cialeša, nie? Kolo Cigánov. Tam ide kolo Cigánov, Kančiem Cigánom ide, tam je, bude tu ním, prečerpávačka a z tej prečerpávačky sa tlakovo bude vytlačať. Ale báme sa do inom. Normálny kanál, to je voda. O vode, hej. Rigol. Jaký Rigol? Kde skončí Rigol? Na kere skončí pod cestu, nie? Kolo Cigánov, za hrady. No tam ide, tam tiež také trošku zábu. No ja viem ten kanál, taký úzky kanál, čo je 1,5 m nad svojím
týmto. A tak to ide. Zasypaný, hej. Ten, čo končí za mnou. Hej, ten, čo končí za tebou. No a ten je meter minimálne je navýšený konárami, blatom a tak ďalej, hej. No tak tu je potajdané prečistený. No. Potajdané, toto sa dá prečistený. A ďalej? Čo? A ďalej tam voda nepôjde, keď je tam taká, že rýha teraz hore, tá voda tam skončí, tá voda normálna, hej, to ďalej nepôjde. Do kanála. To musíš prečistiť do kanála, že potom máš do kanála musíš prečistiť. Dobre, keď tak sa urobí, dobre. A tu je daný žiadosť ešte na NTMGO, tento tu za chvíľku. Tento kanál, čo ide, tu kančielmy bývajú a tento pozor, čo sme kúpili, je tam žiadosť teda na NTMGO, aby sme mohli robiť tento kanál. Dýchol. Takže nech sa páči, príjme také. Tak skúsme toho pána osloviť, toho projektanta, či on čo na tom povie, čo je autor projektu, musí k tomu byť súhlas, keď chceme robiť s jeho projektom dačo. Tak to o tom vieme my už dvaja. Čiže jeho názor. Lebo bez toho sa s ním nepohneme, bez odborného názoru toho človeka. Keďže by. Že si to je najbetovne ako veľká organizácia. Však to ako tento vlastne. A to teraz to bude robiť na nejaká veľká. Že hlavne nemali potešiť, že taký úsek nemôže robiť. Tak jasne. Tak oni potom zodpovedajú za celé. No, to plastový úsek, taký problém zodpovedať. Nezodpovedajú, lebo oni to robia. Vodári to majú robiť, nie? Oni dáme urobiť. A už oni si to robia, už by bolo pripravené. Keď už vymyslí do realizácie teda. Že oni dajú techniku tu nám robia. Tak potom jednoznačne teraz vstúpiť s nimi do jednania, aby to prišli urobiť za to. Tak to po súhlase toho majiteľa, autora projektu, zase ísť bez jeho súhlasu. Ešte sa rozumiem. Takže príjmeme uznesenie, keď môžeme, ako sa zastupiteľ sú žiada starostu, aby vstúpil do rokovania s projektantom kanalizácie a vodárenskej spoločnosti k riešeniu odkanalizovania. Začičky. Keď nebude rozprávať ten platný štáv, je to problémový, že tam má povedať, že to je možno by to robil ešte v rámci projektu, ale prečo? Sa mi páči, že Čo je teraz? Takže to je možno ono to možno nemajú také, to viac tlačí na... To bude z našich perpentov, zapotenia, že toto bude. Dobre, stačí takto, aby sme zaporili tento bod? Jak tam je napísané? To no. Máš? Píše mi nie. Napíše. Ja Aby vstúpil do rokovania s projektantom projektantom kanalizácie a vodárenskej spoločnosti. K riešeniu. Od cesty. Či to chce 220 za poslanské licenci. Môžem vás prosiť, aby sme prečítali návrh na uznesenie? Môžeš. Vlastne zastupiteľstvo žiada starostu obce, aby vstúpil do jednania s projektantom kanalizácie a vodárenskou spoločnosťou Košice k riešeniu odkanalizovania uličky na Kamenčík. Môže byť takto? To záviselo vybudovania cesty, že? No, oni prídu tam, tak bude vlastne. No to už teraz kvôli cesty to robí, nie? Tutaj tam že následne rekonštrukcie uličky. by to malo už teda nejaký celkový význam. Popraviť cestu. Miestnej komunikácie.
Stále to robienia, že tam robí všetko už nerad. To stále znáte to. No plus potom tam treba ešte, potom hovorí tá šírka tej cesty, no je, že tam je, lebo tam mali 6. Tak dám hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto. Ďalším bodom je čiže prerokovanie riešenia obecnej web stránky. Tak nech sa páči, priamo otvorám tú diskusiu. Kto je vlastne u nás vlastne? My sme museli vybrať papierovú. ktoré tam spoločne. A je tam nejaká zmluva, ktorá teda skončí alebo nekončí? Je tam Pripravíme, vieš, podklady na ďalšie zastupiteľstvo a lepšie sa bude vyjadrovať. Tak si budete dovážiť. Tu skôr ide o to, aby sme nejakú osobu našli, kde by spravovala a robila na tú stranu. A však zamestnanci obecného úradu? Zamestnanci obecného úradu na tom nemajú čas. Nemajú čas. Jedna vec čas a druhá vec, vieš, jak to s stránkou je to. Taký, ktorý fakt... Aj nejakom ďalší však toto tu je. Poviem si v histórii tej stránky, aby si nemal dojem k tomu, že... Ale z ktorej stránky? Tej stránky bolo viacej? Tej, čo je teraz, za 4 roky. Aby si nebol dojem taký, že na tej stránke sa nikdy nič nerobilo, alebo že by sme ju nechceli robiť. Ale stále treba... Počkaj, nechaj ma niekto rozprávať. Pred 4 rokmi, jak bolo zastupiteľstvo predchádzajúce, počkaj, riešili sme ten problém. Treba urobiť kvalitnú stránku v poriadku, dohodli sme sa, stránka Nikici na niečo doriešil, zohnal nejaké podklady, povedal áno, on si stránku berie na starosť a bude ju spravovať on a Andrej Švilčič. To som počul. V poriadku, takto to bolo dohodnuté, tak to bolo. Potom sme stále dohodli na každú zastupiteľce, Miki, jak s tou stránkou. To nie, že sme nechceli tú stránku. Ako je tú stránku? Budeme robiť, treba, toto, do nekonečna. Každé zastupiteľstvo, skoro sme sa poverovali. Nie, že sme nechceli, že by nevznikol dojem to, že, jak si spomenul niektorých fórach, že my nechceme informovať občanov o tom, že lenže nenašla sa osoba taká, ktorá by sadla za ten počítač a tú stránku plnila. Potom si mali tú stránku zobrať, keď si po roku nič nebolo a dať znova tomu nejaký iný stimul. No však sme hľadali za 4 roky a nikto sme... To je bol problém. Taký návrh teraz, že by sme zamysleli na absolventskú prax šikovného človeka, ktorý sa bude starať o stránku a nič iné robiť nebude. A takého človeka treba nájsť, ja o takým človekom nemám informácie, nie som v kontakte s tými mladými hackersmi. Že by som vedel, že kto vlastne je. To by Rakovskú stránku, kde nie je Havoza Pekťu stránku, pošla Pekťu stránku. Rakovskú poviem ti stránku, doplňa tam nejaká dievčina. Ona to tam ako nahadzuje. Tak neviem. A robí tam ako, tam čo robí teraz. Nikto sa nebráni stránky. Ja by som chcel tiež, že bola stránka na takej úrovni, že keď ju otvorím, tak ma poteší. Tak to bude. Pre nás, ale máme kopu ľudí vo svete našich spolučanov, čo by to zaujíma. Ale ja nemám problém, ja práve, že som chcel, a však aj na tej stránke sme tu stále. Každý to chce. Dobre, Vilo, nájdeš takého, čo ti tu bude robiť? No však skúsim, čakaj, nehovorím, ale... Ja som hľadal, pýtal som sa tých mladých chlapcov, či ak to nechce. A každý povie, ja kašľam na to, že ja som podklady po každom zastupiteľstve si vybral a doplňal, tlačil ich tam a plnil to. Koľko žien na obecnom rade v Rakovci, povedzme, lebo tam jedna žienka to doplňa, tak koľko tam je zamestnaných žien? Ja neviem. 3, hej? To majú školu. Rakovec je obec menšia, väčšia, neviem. Menšia, ne? Väčšia. Trošku väčšia. Ale má. Rozpočet je väčší, menší. Väčší. Mám školu. Tak škola zase to sú stimuly, alebo teda to je dobre. Čiže je problém nám nájsť. Čo? Peniaze, ktoré sú určené pre školu, tam musia ísť. No, to sú... Ale to nie je problém s peniazmi. To je problém, že nemáme človeka, ktorý to chce robiť. Ale sa treba, dajme na stránku Profesia.sk, chceme neviem čo, na polovičný úväzok človeka, ktorý bude, čo nám urobí, teda čo nám sa bude stránku starať. No skúsme, dá sa to? Zatiaľ sme sa stále obracali na našich občanov, že to niekto z našich ľudí. No, tak keď hovoríte, že nikoho nenašli 4 roky, no tak neviem čo tak povedať, možno tak konec. Ideme teda takého mladého, čo už
Ale to za tú slovenskú pravdu nemusí byť Moravančan. No že takého mladého, šikovného hackera. Bola nejaká výzva? Nebola to aj teraz. Všetci. No, tu teraz riešime, lebo tu nie. Či len tak, že 4 roky bola snaha. Či nechce, alebo tak. Každý mal dať náuč, nie o niekom, ktorý by to bol. Teraz napríklad tiež neviem, ale možno sa niekto nájde sám. Ale mu treba dať vedieť, že sa dá to taký. Ale komu tomu dať vedieť? Počúvaj, začneme týmto, Ľubo, že dáme na tú našu stránku takú informáciu, žiadosť, že chceme teda nejakého najšľaka, ktorý je kreatívny, aby sa staral na našu stránku, hej. A uvidíme, či sa nám čo ozve, niekto za mesiac, či nejaký sa neozve, v ďalšej schôdze, tam je tomu trošku iný odľad, to je naše snahy. V prvom rade by bolo asi najideálnejšie, aby to robil niekto z obce. Z toho sme vychádzali, keď dnes sme sa správali, či by si to nezobral ty, zoberieš to? Ja ako nemám taký prehľad. No tak pretože, a my nemáme prehľad, že kto to vlastne vie robiť z tých mladých. Skúsme ísť to, že takého konečného oslovome, dajme takú informáciu, takú ako nezáleznú, že či takto má na ujem tých mladých hackerov. Neviem. Študuje takové. Ale to sú ľudia šikovní mladí, také vie. Práve neostávajú morovali. Tak teraz tu ešte bude na úvod, však uvidíme čo. Či si chcem ísť, podáme informáciu, uvidíme, čo nám z toho vyjde. Nám to nevidie nič, tam nevidie z toho nič. Zistiť, že kto robil tú stránku a v akom stave. Ako nie tak, že pozriem na ňu a vidím, ale že vidím, Ja myslím, že to nebude problém, lebo ja som Moravenčania. Peter má... Či to? Nie. Pristupové veci mali Oni mali, hej. A zriadovala ju firma, ako, že to znamená si kúpila. Na istý čas. doménu vlastníme, alebo je on prenajatá? Prenajme, tuším, na neviem. Na nejaký čas. Ale či máme prenajme, alebo vlastníme to, či nejako. To nemám, to iba mám rád zmluvu. Čiže skúno teda nájsť papiera, že kedy to končí. Čo by nekončilo teraz, a čo by sme čo nové začali, keď už to teraz mal koniec toho obdobia. Môžeme robiť aj súťaž o stránku. To navrhne na lepšiu stránku obce. Tým pádom máme stránku len za nejaký paušal, na prvá cena. Môžu to urobiť na strednej škole, nie? No dobre, zober si to. Alebo Starosť. No, taký nápad. Ale nie, v poriadku, ja som na tým bol. Poďme teda cez touto oznámu najprv na tej našej stránke. Nie je to za nejakú školu, ktorú nehovorí. osloviť, aj teda školy nejaké osloviť. Keď sa to skúči na školu. Ja to už nemôže to písať, že sa to zoberie poslanec. Keď také nejakú výzvu dáme, tak to je teda pečiatka, že to povie niekto. Ja to starosta, či tam bude nejaká odmena za to, že vyňaš za... Čo iný môže zobrať? Môže zobrať sa to na starost, aj toto všetko prejde ten proces, samozrejme. To je vec starostu, také veci ja rozhoď poslanec, ktoré svoje vozie listo. A poslanec čo potom? A ty sa to vieš, Môžeš to vymôcť nejaké. napíš na list. Čiže v prvom rade získame podklady, že ako to je stave a Či sa oplatí ju modernizovať, alebo či už treba ísť od prípade, ak sú nejaké nápady, že niekomu sa páči nejaká iná stránka obce, tak podľa tej sa robíme copyright. Ale to je funkčnú. Aj s týmito ich poznámkami, hej, že... Nie, ako hovorím teraz o vzhľade. Len by napríklad je predpísané, že to musíme Hážin Tuna, čo je nedaleko, tak je 5. v rámci Slovenska, aj bola na 2014 rok v rámci obecných stránok. Koľko by čo, 400, 300? Neviem, koľko. A to nie je o tom, že koľko ľudí má, ale no, chodte tú stránku mať takú, ako chceme. Aby tá stránka plnila to, čo má teda plniť, čiže úlohu aj oznamovacú, aj reklamu, aj proste všetko. Ono, keď podľa mňa, keď je dobre urobená stránka, tak aj ten spôsob nahadzovania tých vecí tam je jednoduchší. To však. Čiže keď bude tak zrobená stránka, tak to môže nahadzovať od toho. A prečo by nie? Keď si poslancom. Ešte nie kamarát sem. Teraz tu bola debata, že čo poslanci robí. Toto. Počítať. Čiže sme tam, sme boli pri 4 hodinách. Každý chce. Nie, počuť normálne, treba
dokedy, hej, taká láska, také papiere k tomu, zmluvné podmienky, čo, kedy to je a poprosím, keď môžeme dať aký oznam mladých, perspektívnych, kreatívnych záujemcov o tom. To nápad cez školu asi je najlepší. A je tu vôbec niekde v okolí taká škola, ktorá sa zaujíma s tým? Trika sa učí, ne? Informatika sa učí. Sa označuje na GPH-šku, ktorú na štúra. Ukáž ma prehľad, preto som to má prehľad, ktorú si môžem tam pomôcť, že to zobral na starosti aj poslanec, aj my to budeme robiť samozrejme, má prehľad tých vecov porazí toho. A však to je nelogické, že tam tu je piatok mesiac a to pôjde. Ja stále preferujem informácie, ale počúvaj, Ľuboš, vieš, že všetko je na webe. Za to som povedal, ja radšej som osobný debatu jednu, nie na osobný stíl. všetko je tam. To tam nie je, tam nebolo. Čiže, ani ja, ale teším sa, že to niečo. Takže si myslím, že tie isté prvotné informácie on vyťahne z toho, keď vieš, ako vlastne, keď on rozumie, vyťahne. Čo musíme chceli osloviť školu, takže už musíme mať podmienky, ako to... Áno, či chceme len nejakú súťažné podmienky. Že im dáme rovno ponuku a potom rovno treba tam napríklad sponzorsky dať pre školu a víťazovi nejakú cenu a tak ďalej. Možno sa to dá v rámci predmetu. To odmienia učiteľa a to dá za voľnú. Však osloviť, to bola maturita otázka. Počúvaj, ale sočky. Ja sa prepájajú školy spášať, školy sa spášať nebájajú, to je... Osloviť, počúvaj, Ľubo, osloviť našho občana Hnáta, nech nám tam urobí nejakú protekciu, nech tam nás uvedí. Však ja by som oslovil rovno primátora, však bývalý riaditeľ. No, ktorý rok? Tak to je, za Starovska. Aha, no. Nevítáme človek. Záležím, verím tomu, že tam je daleko na záhľad, to tak mi robia. Tak, neviem, že táto budú robiť len tak, akože z pozície toho, že on povie, ale proste dobre, čo vlastne chceme, bavme sa. Chceme od Pikinovu, no tam si treba. Iba od Pikinovu. No potom ani nič netreba vyzovať, teraz znova urobiť od Pikinovu. Ja zistím, že to keď treba nejakú tuš, nejakú šablónu toho, čo vlastne tam by malo byť to, čo je povinné, mysle zákon o zverejňovaní a ďalej, čo tam chceme mať, čo informatívnu a čiže nový zákon o informatívny. To je o ničom toto, ale to je iné veci. Čo to nám treba, čo vlastne chceme, nejaký vzor. Či sú nejaký obce iní, tak vzor. Napríklad u nás na stránke pôjdeš a keď chceš akože urobiť trvalý pobyt, tak skončíš na policii v Nitre. Nitre za trestov v spiske Novej Vsi skončíš. Podľa našich stránky. Máš tam fotky, máme tam akože podstránka šport, kultúra. Kultúra tam nemá nič, nie prečo. A šport 2012, posledný. Fotky 2011, Palavské oslavy, návšteva pána do Krislanca. A roky 12, 13, 14, 15, 14, nič nebolo. Pýtam sa. Čo ti na to bolo? Ja neviem, tak bol tu ten... Dobre vieš, bol tam dvorný váš, čo neviem, bol tu ten dvorný, čo všetko focil a fotky sú kde. Však bol Valavské oslavy, také oslavy. Hovoríš, kultúrna komisia, predseda kultúrnej komisie bol poslanec, ktorý tiež to bol, taká vieš, oni boli spolu, my si to mali dotiahnuť. Teraz sa nebáme o tým, čo tu nie je, báme sa. Potom nevyťahujeme tieto veci. Teda môžem pohľad na stránku, aká je. Otvorím stránku a vidím. Ja všetko súhlasím. Boli ľudia za to zodpovední, ktorí to mali robiť, neurobili to. To nestačí, že boli to taká výhovorka, neobstojí to. Prečo taká výhovorka neobstojí? To bolo formou uznesení. Keby to bolo celkom iný poslanci si to zobrali. No dobre, to dáme sa o tvojej kontrole uznesení, plnenia uznesení. V roku 2010 určite sú tam uznesení. No ale dáme sa o tvojej kontrolnej činnosti, ktorá veľa tvojej úlohou je aj kontrola plnenia uznesení. Tak jak potom tie kontroly skončili? Ale vlastne sa to tu stále rozoberalo. Ale tam furt sa to Až nerozobíra. sa to dostalo do takej úrovne, že vlastne sme na konci roku 2014 prišli na to, že nefungujú maily. Na poličke stránky.
Alebo na začiatku. Sa to stále akože... Ale nechajme to vzadu, poďme, aby sme to mohli poriešiť, takže poďme k danej veci, dať návrh, ideme, aby sme našli. No dobre, čiže poprvé začneme do toho, že nám potom dáš tieto, hej, tie materiály, tak to vlastne vyzerá. S tou doménou, hej. Keď to končí ten prenajem a potom sa ďalej vás obratíme. A skúsime nejaké šablóny, nejaké šablóny na ďalšie sedenie. Moju predstavu, neviem, čo povedať to vy, ja si svoju predstavu vám ukážem, čo vlastne by som ja ako občan, keď sadím si už domov do kresla, čo by som teraz chcel vedieť od svojho polnoci. Hej. Napríklad je tam zákon o odpadoch a tam sa nič nepíše, že koľko napríklad platí do toho roku za odpad, o minulom roku. Čo? Nie, odpady nie. A Slovensku ešte nikto nestretol s korupciou? Jo, aha. Takže budem nejakými týmito svojimi pohľadmi na stránku, podľa seba. Potom poviete vy svoje, dobre? Ja si myslím, že fotky má kto vlastne? Fotky má Jožko, nie? Jožko svoje. Jožka sú. Jožko má isto album, že vlastne. Ja nie, nezorobil. Na digitálnom foťaku. To sa švicil komore. Na digitálnom foťaku. Dobre, no, tak to. Čiže začneme tebou, ja tomu čo ukážem a uvidíme ďalej, tam sa pozrej. Pôjdeme na tie ďalšie schôdzy. Ideme uznesenie, hľadáme do uznesenie. Potom môžeme rozhodovať ďalej, čo sú. Toto? Ja dávame úlohy takomu. Dobre. Kontrolorke, aby predložené vyššie zastupiteľstvo zastupiteľstva. Treba povedať, že si Jak píšeme uznesenie? Tak ona tie veci podá, ona tie právne veci, hej, o tej zmluve, aká je, tie podmienky tam, keď to končí, a ja také tie šablóny prinesiem, hej. Je tu veci, obecne zo strany, ktoré akože, však je ich hába, že toľko je obci, 1900. Tu každé má nejakú. Každé má 100 ľudí. Nie, tak to mám, tak. I za to tak by si... Kontrol korupcie poskytuje informácie o Šablón. Vzorový šablón, alebo šablón. Ukážky je známe. Tak. A šablón dáva kontrolu, tam malo už to, a šablón to je rozdielno. Nedaj to okreme, vy tam potom nesplním úlohu, a potom budem tu niekde kutíku na... Kedy boli na tomto boli, ne? Na dreva, ne? Kutíku. Kukurica je najlepšie. Čo? Kukurica je najlepšie. Ale nebude. Asi bude. Určite. Do ďalšie obsadenia. Dobre sa zastupiteľstvo žiada kontrolórku obce o poskytnutie informácií ohľadom zmluvy týkajúcej sa web stránky obce. A obecné zastupiteľstvo žiada poslanca
inžiniera Kozeka. Vydávame o doloženie vzorových šablón webových strán na najbližšie zastupiteľstvo obce. Môže byť takto? Môže byť. Kto je za? Kto je za návrh? Zdržal sa niekto? Ostatný, že bol schválené. Takže by sme zatvorili tento bod. Rokovania, by sme pokračovali v ďalšom bode, a to je bod rôzne. Na bode rôzne by som vás chcel poinformovať, že Ministerstvo školstva vydalo výzvu na riešenie výstavby, rekonštrukciu materských škôl. My sme sa do tejto výzvy zapojili. Žiadosť šla na ministerstvo. Jedná sa o výstavbu, prístavbu školy, takto. Materské školky s tým, že by to malo byť formou modulov. Ale to je plus navyše k tomu, čo teraz je, hej? To je plus tomu, čo je. Plus to má formou modulov, s tým, že tie moduly sa upravia do tvaru, asi takýto návrh je, dajú konovať. Ako vyzerá súčasná školka. Je tam žiadosť predložená vo výške rozpočte 136,118,20 eur. Kde to bude obsahovať kontejnerovú stavbu, terénne úpravy, inžinierské siete pripojky, interiérové vybavenie, stoličky, stoly, postielky, skrine, lavičky. Koľko z toho, poprvé tam, že prejdeme, že nám to ide, a koľko z toho dajú, to tiež nevieme. Chcem povedať to, že sme reagovali na zvýšenú žiadosti rodičov o umiestnenie detí do škôlky s tým, že pre tento rok, nastavujúci školský rok, by malo byť 40 až 42. Jak to je s financovaním detí, akože z iných obcí, to je jedno, hej? Odkiaľ dieťa je, furt je ten normatívna žiaka, hej, sa bere. Či je to Vieduská decko je, furt keď je tu, tak to bere normatívna neho, hej? Normatívna neho bere, my keď nahlásime deti. No ale tam peniaz, či je do Zdrojovi, či do Rakovca, furt keď je tu, tak tu sa bere ten normatívna. Plus školné ešte rodičia. No. No, čiže to je jedna. Čiže máme tam dané, že na obdobie 5 rokov bude kapacita 40 detí, 40-45. A to ešte nehovoríme o detí, ktoré by sa za 5 rokov mali. Učiteľiek, treba ich navýšiť asi tým pádom. No, tak bude treba uvažovať pravdepodobne aj o tom. Ono sa v tom, keď nám to prejde, bude to dobre, keď neprejde, tak budeme musieť to porušiť. Tá žiadosť išla tam teraz, takže uvidíme, že ako to bude. Koľko tých financií tam bude, koľko sa to prerozdeliť. Jak to je teraz, máme sa s normatívom, keď je deti viacej, či je ten koeficient nižší, jak je deti menej? Sú aj nižšie. To nižšie, keď je deti viacej, tým máme koeficient nižší, čiže dostaneme reálne menej peniaze, keby sme mali... Ani tak nie. Tak nie, teraz by som ti nevedel povedať, presne to musím povedať, je nižší preklad. 10 detí je viac a potom, že na to rozpadajú postupne do končí. Tak ono reálne dostaneš peniazy menej, keby si mal tak dve škôlky nezávislé, dostaneš viacej detí. Tak máš jednu, ale dostaneš menej reálne peniazky. No a vzniká nám dvojtriedka. No však ja viem, ale furt to iba to je jedna škôlka, nie sú dve škôlky nezávislé, ale jedna, ktorá tým pádom dostane v tom istom počte, dostane menej peniazy. Pri nižšom koeficientu, lebo je tam viac detí, tak je nižšie. Máš na 20 toľko, na 30 toľko, na 40 toľko. Čiže bude to menej. Keď boli dvekrát, keď boli 20, tak máš viac, hej, takže dostaneš jednu menej na 40. Dobre, tak je to bohužiaľ postavené. Momentálne teraz je to tak, keď to nebudeme počítať. Takže túto informáciu vám dám, že išla žiadosť, uvidíme, čo bude. Do bodu rôzneho má niekto z vašej strany na čom?
Otázka iba jedna, nič viacej, ja sa nechcem už smysť preč. Že prečo nebol Janko ustanovený do 15 dní? Ako? Šoltes. Bol. Do 15 dní. Aha. Čiže my sme ho mali v zastupiteľstve, sme ho v zastupiteľstve ako schválili. To je toto. Koho? Čiže uznesenie sme prijali. Sľub som schváloval až. A to sľub nevadí už, my sme urobili to krok, lebo zákon hovorí, do 15 dní, keď že skončí mandát, do 15 dní sa má zastupiteľstvo a určiť ďalšieho, ktorý je poradí. Prijať uznesenie toto. Čo to je za 15.12. sa vzdal Janko Kažová. Kedy bolo sedenie ďalšie? Ale však na tom sedení sme my odsúhlasili. Na ktorom? Na prvom, 15.12. Ale však Janko mal dostať do 15 dní papier. Nemá dostať. Do 15 dní máš zvolať. My to máme. Do 15 dní máte iba podpísaný papier svojou vlastnou osobou. Tu máte dekret, to číslo poslancovi sa odovzdá. Ja neviem, čítam tu. Čo? Sa odovzdá mandát poslancovi do 15 dní. Čo znamená pojem? Do 15 dní máme schváliť. Toto my v zastupiteľstve máme. Dobre, však ja sa pýtam, trošku ináč som to porozumel tomu, dobre, necháme to na kompetentných ľudí. Preto tak to bolo. To sme konzultovali s Michalovcami v tomto období a My sme mal poznámku k tým prospešným zamestnancom našim, ktorí sú menej zvodnutelní cigáni v Mojovanoch a je tam poriadok. Za prvé musia mať vesty pracovné. Vy sa videl, že ktoré robote, ktoré nerobote. Takže budem povedať, že obec Mojovany. Prípadne im dať dvojfarebné, že ty robíš tu, ty robíš tu. No tam oni chodí na